Vítame vás v mene detského folklórneho súboru Kopaničiari z Nijavy a pripravili sme si pre vás také pásmo stykov a piesní, ktoré sa spievali v tomto predvianočnom období, ale aj v tom vianočnom období. A trošku tak z úvodu vám zaspievame takú mariánsku legendu, ktorá sa zvykla spievať aj vo viacerých častiach Slovenska a my sme našli jednu v záznamoch z Nijavských Kopaníc, takže nech sa páči, vypočujte si ju v úvode. Chodila
Keby ja bol vedel, že je to Mária, bol by jej dal postel ze zlata, ze striebra. A ja by bol ležal z hlavu na kameni, z hlavu na kameni, s nohama na krvi. To by bol urobil ľudom na znamení. V tomto predvianočnom období mali nielen na Mijavských Kopaniciach, ale v mnohých dedinkách na Slovensku práve učitelia za povinnosť pripraviť vianočné oplátky pre zámožnejších obyvateľov mestečiek. O tom, ako to asi mohlo vyzerať pri takejto príprave oplátok práve v období adventnom, alebo teda z toho staršieho vnímania ešte z toho pohanského sveta v období tzv. Strížich dní, kedy ľudia verili, že práve tie magické síly majú vyššiu moc, keďže oveľa viacej z dňa bola práve tá noc a ten deň bol kratší, tak práve v tomto období udržovali rôzne magické praktiky, ktorými si chceli privodiť prosperitu do svojho ďalšieho života. Ako to teda mohlo vyzerať pri takom pečení oplátok, si pozrite v nasledujúcej ukážke. Dobrý deň, Detičky moje, tak ukážte, čo ste mi doniesli na tie oplátky. tu je múka, tu sú vajíčka, tu je vanília a cuker. A tetka Bucha odkazujú, aby ste im toho roku vás napiekli, že budú na Vánoce všetci spolu. Napečeme, len sa dajme do roboty, lebo nás tu noc zastihne a strihy nápašajú. Jaké strihy? Také, čo vedia čarovať. Jako ty, čo? Ja viem čarovať. Tetka Bucha ma naučili. Aby mala frajera. A čo vieš čo to naučila? Doneste lahôd z vodu. Učili ma, jak sa leje olovo. A z toho sme potom zešteli. Jakého ja muža? Ondreju, olovo tebe lejú, dajže mi ty znak, jakého ja muža budem. Čo ty vyšlo? No nepoviem, lebo vy ste závideli. Áno, bude bohatý, ale bude aj starý a škaredý. Tak ten, za ktorého sa takto chcú začupe. Decka, aj ja viem čarovať. Kto chce vidieť zlatý vlas? Anča, ty daj vlas. Je zlatý? Není. Tak je zlatý? Není. Ale však čo by bol? Ešte som nepovedala čarovné slova. Až ich poviem, bude zlatý. Šári, Mári, uteč, lebo sa to kúzelné podarí. Šári, Mári, abraka, hovorím ty uteč. Šári, Mári, abrakadabraka, nech je toto kúzlo pre draka! O Lucie, nová noc, každá noc má svoju moc. O Lucie, nová noc, každá noc má svoju moc. O Lucie, nová noc, každá noc má svoju moc. Jana, Martin, čo tu strašíš? Však ešte není Lucie. Ale môj tatko hovorili, že chodili prezlačení za Lucie, že nech ich sranda. Ale však to majú chodiť dievčence a susedci ich len všetky kúty povymetá, aby sa na najväčší stredí deň len síriska lúk strátili. Vy môžete sa akurát s bičom bleskať na krížnej cesty, aby ste posádky odplašili. No a čo? Môj tatko hovorili, že chodili takto ze srandy a nie s úcacím krídlom, ale ze štetku. A všade niečo dostanú. Toto babské čarovanie. Šil sa ukáže, kto je tu najväčší chlap. Koji ideš prvý. No, ukáž sa.
A vy tie oplátky strážte a pekne ich strihajte, nie že budú zhorené. Dobre, pán učiteľ. Však do Vánoc vystrúhame ten drevený Luciový stôl. A na štedrý večer všetky bosorky uvidíme. A nebudete sa báť, však uvidíme, keď raz máte bosorka. Chalani, zahrajme sa na richtára. A to jak sa hrá? Tu si dáš hlavu do širáka a budeš hádať do bilu. Do bilu. Ombil. Dobil. Ombil. Nevadil. Dobil. Ja sa nebudem. Učiteľ, už máme všetky oplatky napečené. No a vidíš, keď by ste sa tu len tak zabávali. Dobre, tak vy pôjdete do ticháčkov a vy pôjdete do debázy. A vráťte sa mi skoro, aby ste nepohrzli. Dobre, pán Ste mali možnosť vidieť, ako to asi vyzeralo pri pečení vianočných oplátok. Keď už sa teda priblížil ten štedrý večer, na Miansku to boli väčšinou luteráni, ktorí chodili nie na polnočnú omšu, ale najprv išli na bohoslužbu do kostola, potom zasadli už doma v rodinnom kruhu k štedrovečernému stolu, zjedli postupne všetky tie dary, ktoré im Pán dožičil, a na štedrovečernom stole nemohlo chýbať zo všetkého, čo sa im v tom roku urodilo, aby im to bolo dopriaté aj v tom nasledujúcom roku. Po štedrej večeri si spievali koledy, vianočné piesne, ktoré v tomto období nemohli chýbať, a takisto potom tieto koledy išli zaspievať ďalšej rodine, susedom, známym, a chodili takzvané po štedráky a všade, kde prišli, zakoledovali, tak niečo si aj vyslúžili alebo niečo dostali. Väčšinou takto chodili koledovať mládenci, dievky, niekedy aj menšie deti, a z takých koliet z Miavského regiónu vám teraz zaspievam. Kristus, Syn Boží, narodil se nyní z života panenského, vtelil se pro člověka hříšného, žádost Bůh Otec plnil mi
Vyšujem vám na títo nastávajúce svátky, a vám dá Pán Boh zdravia, šťastia a hojného božského požehnania. Na stavečku rozmnoženia, na detičkách potešenia a všetko, čo si len od milého Pána Boha žádáte. What
Vinšujem vám na tieto nastávajúce svátky i v novém roku hodné úrody, aby ste vždy zdraví boli, šťastie, lásku, pokoj mali. Gazdom hojnú úrodu prajeme, aby ich sípky boli vždy plné. Na koláče hodné múky, aby bol chlebiček chutný, nech všetkého hojnosti majú, to vám pán učiteľ želajú a z veľkú úctu títo oplatky posielajú. Na nový rok, na tí hody, zamrzali blata vody. Krom tá jedna nezamrzla, čo Maria syna okúpala. Či mu dary darovali, keď ho Ježiš menovali. Okúpaj si, ovínaj si, haju belý, synu milý. Nový rok beží, v jasličkách leží Syn Boží. Raduj sa každý kresťan pobožný v tej chvíli. Raduj sa každý kresťan pobožný v tej chvíli. Raduj sa jemu samému Ježišku, že trpel bídu veľkú zimu z Matišku. Že trpel bídu veľkú zimu z Matišku. Keď nám máte čo dať, nedajte nám dlho stáť. Peniažček, oriešek vezmeme a ďalej vinšovať ideme. Za koledy ďakujeme, šťastie, zdravie vinšujeme. Aby ste vždy zdraví boli a na rok sa polepšili.